Ahojte, vítajte pri tomto videu. Chcem vám iba povedať, čo vás bude čakať, čo sa ide diať. Je dnes útorok, vlastne dneska odchádzame smer Španielsko, ale letíme až zajtra ráno, pretože ideme veľmi skoro ráno. Budeme prespávať ešte v Bratislave, ale dnes vyrážame. Idem zaniesť ho pesa domov, idem si zobrať saky paky a idem ešte na myhalničky. Potom ešte budeme spaliť posledné veci. Príde Ninka, pozbierame posádku, vyrážame smer Bratislava. Čo som vám chcela ukázať? Herpes. Odkiaľ som ho zase... Idem spapať túto kašu, je tam kaša, sú tam vaječné bielka, je tam proteín, je tam arašitko a kukuričné lupienky. Jem to každý deň už veľmi dlho. Najobľúbenejšie jedlo dňa. Najbližšie dni asi ma neuvidíte z nič iného, toto a klasika kurácia. Viete, čo sa mi včera stalo? O 10 som bola objednaná na myhalnice. Mala som ísť. Už som išla z domu preč. Píše mi kočka, nie je zle. Chápem, ja to chápem, ale kokos deň pred odjazdom do Španielska, pozrite sa, aké máme myhalnice reálne. Jak vypelichané kura. Tak som sa tak zlákla, že nebudem mať myhalnice, tak som sa rýchlo objednala na nejakej inej kočke. Som zvedala, no, idem tam prvýkrát. Dúfam, že budú dobrá, dúfam, že budem spoko. Berieme so sebou do Španielska aj Ninku, to je moje malé ja. V poslednom čase mi veľmi pomáha natáčanie videí. Budeme robiť videjka, budeme trénovať, budeme si to užiť. Beriem tam aj family. To Španielsko bude svojím spôsobom pracovná cesta, ale len do nedele. V nedelu mi odsúťaží posledná kočka, jedna ide v sobotu, druhá ide v nedelu. A potom vypínam všetko, idem sa venovať sebe a svojej rodine, pretože po tejto jarnej sezóne extrémne potrebujem. Ešte v sobotu mi súťaží jedna kočka na majstrovstvách Európy. To budeme riešiť na diaľku. V podstate toto budú posledné súťaže tejto sezóny v rámci mojich zverenkyň a táto sezóna bola extrémne náročná, či už časovo alebo psychicky. Bolo toho celkom dosť. Potrebujem si trošku oddychnúť, vypnúť hlavu aspoň na fakt pár dní, pretože potom ma čaká moja sezóna. Samozrejme ďalšie zverenky, niektoré idú na jesenú časť, sú už v príprave, takže zase tamto, potom tie, čo sú teraz aktuálne na súťaži, tak zase reversky a podobne, čiže zase ma bude čakať. Keď sa vrátim, celkom chaos v živote a v práci. Potrebujem trošku aj vypnúť tú hlavu a naozaj mať pár dní taký, že pre seba a pre rodinu. A extrémne sa na to teším. Potrebujem to, fakt to potrebujem. No my už sme všetci, plná posádka a vyrážame smer Bratislava. Už sme v Bratislave, vyložíme hafana, ideme si ešte zacvičiť. Aj keď som cvičila včera, ale zase to bude len proste taký tréning, že aspoň niečo, lepšie ako nič a vynechať zajtrajší tréning. Sme v 7-7 a ideme si dať poriadny tréning, teda Ninka si ide dať poriadny a ja ešte neviem. Neviem, čo tu robím. Pomaličky, pomaly. Iba jak to hraje, vidíš to? Aha. A ideš. Poď. Zapoj tie kvady. Poriadne. Ideš. Pome. Pome. Ideš. Pome ešte. Musíš ich poraziť. Pome. Pro karta. This year. Tak sa to robí. Zle som si to dala. A mi Eliška napísala, že keď som dala tú storku, že nechoď tak bližšie. Že som dala storku, že jak sa ľudia na mňa pozerajú, keď idem po ulici, proste v kráčasoch a vtielku. Aha. A mala som tu teraz mám srdiečko a som mala hviezdu tu. A Eliška mi napísala na tú storku, že no a ešte s tou hviezdou na čele. Piček, opica tu vysí. Dobre, môžeme ísť domov.
Dobré ráno, my už sme na letisku, za chvíľku sú 4 hodiny ráno. Ideme sa pohľadať. Dobré ráno! Dobré ráno! Budeme mať 2 zábery. Nachádzame sa... Si dojebaná strašne, bracho. Ja som spala asi 2 alebo... Ty tak vyzeráš. A som si dala normálne, že krem pod oči, ale asi mi to nezachránilo. Ale nevadí, lebo šalala. Španielsko. To pôjdem ráno kardio. Áno. There are 8 emergency exits, each indicated by a red. Dorazili sme do Španielska, akurát sa nachádzame v dodávke, ktorá nás dovezie do požičovne aut, odkiaľ si prevezieme autko a ideme na ubytovanie konečne. Tu si budeme robiť raňajúčky, asi takto, že si sadneme, tak sa budeme výhľad na more. Ty kokos. Niečo odvozujeme. Dobre to pôjde? Áno. Jedny nohy. Idem naložiť viac, málo. Rozcvička. Rozcvička. Cítim, keby som na kolo to šaskovala. Dobrý stroj, taký si poprosím domov. Brutálne si tým dali na to. Kruci. Kolina. Pravi chyba. Prawa strona. Dum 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 dum.
Vezmite 15. Áno. Ideme opäť do obchodu. O nie, zase nám Nemôžeme tam kamerovať, je tam zákaz kamerovania, ale je to super obchod, no. Takže, samé proteinové veci. áno. Idem ja. Máme nakúpenú. Kúpili sme si všetko, čo nám chýbalo. Išli sme iba na toaletný papier a máme trošku viac toho, no, ale nevadí. No nekúp to. V takom parádnom obchode. Paráda, všetko máme, čo sme potrebovali. Je také fajné proteínové. Blbosti tu majú veľa, všetko. Piri je 152. A ešte raz večer, nie, to je obed. To je môj obed toto. Som mal dneska beže vajíčka a 2-krát kašu. Ja len prosím bol čas. No, vyzerá to, keby to niekto vygrsal, no tak je to dobré. Je to fajn. Iba ja už nemusíš čakať, môžeš ísť rovno. Pecka. Kedy na stage? Tu už nikdy. Už nikdy? Never? Traumu mám. Ale akože pekná súťaž, všetko super. Len chyba vo mne, no. No. No, takže dievčatá sú zaregistrované, všetko máme pripravené, ešte ideme vyšpičkovať formu čo najviac, aby pozajtrajší show day dopadol čo najlepšie. A zatiaľ sa s vami lúčime v tomto videu, lebo vás čaká part 2.